V ruských médiách sa objavili tvrdenia, že prebieha snaha zistiť presnú polohu ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského. Je to začiatok novej fázy vojny, alebo ide len o vyjadrenia bez nezávislého potvrdenia? Pozrime sa na to. V posledných dňoch sa v ruských médiách objavili vyjadrenia vojenského komentátora Viktora Baranca, podľa ktorého ruské zložky zhromažďujú informácie o pohybe Volodymyra Zelenského. Zároveň však nebolo oficiálne oznámené, že Rusko pripravuje atentát na ukrajinského prezidenta. Podľa týchto vyjadrení sa Zelenský často presúva medzi rôznymi chránenými lokalitami, vojenskými objektmi a bunkrami. Takéto tvrdenia však pochádzajú z ruskej strany a neboli nezávisle potvrdené. Počas vojny je pohyb hlavy štátu prirodzene utajovaný z bezpečnostných dôvodov. Presné informácie o jeho polohe nezverejňuje ani ukrajinská strana. Zatiaľ teda platí, že ide o tvrdenia prezentované v ruských médiách, ktoré neboli potvrdené nezávislými zdrojmi. Ak sa objavia nové oficiálne informácie, situácia sa môže zmeniť. Sleduj minútovú politiku pre ďalšie overené aktuality.